Ahojte, v dnešnej časti sa pozrieme na riešenia zelenej cesty v novej hodine kódu 2022 Minecraft Education Edition Escape Estate Útnik z usadlosti. Tak poďme na to, ideme na zelenú cestu. Ahojte, moje meno je Maroš, vítajte na YouTube kanále Minecraft na školy. Ja som Minecraft Global Mentor a dnes si, ako sme už spomínali, pozrieme sa na riešenia zelenej trasy na Escape Estate v programovacom svete v hodine kódu Minecraft Education Edition 2022. Tento svet má tri farbné cesty, zelená, žltá, červená. Momentálne budeme robiť zelenú, to je tá najkratšia, najjednoduchšia a samozrejme budeme to robiť v blokoch a budeme ešte, no samozrejme, možno urobím aj v Pythone, teda Pythone, ale momentálne ideme na to. Toto je hlavne pre rodičov a pre učiteľov, pre tých žiakov ani nie, pretože žiaci by na to mali prísť sami, hej, ale každopádne uvidíme, kto si to pozrie. Takže poďme na to, vošli sme do prvej miestnosti na zelenej trase, agent nás oslovuje. Stojte, predtým ako pôjdete, musím vám povedať ešte jednu vec, tento dom je plný únikových miestností, budete musieť nájsť stopy, vyriešiť hádanky a opraviť kód, aby ste sa dostali von. Stlačením C odhalíte kód hádanky, spustite kód a zistite, čo sa stane. Ak sa vyskytnú chyby, opravte kód a znova ho spustite, aby ste ho otestovali. To sa nazýva ladenie. Ďalej. Niekedy riešenia nebudú jasné a nie všetky hádanky treba vyriešiť kódom. Keď nájdete hádanku, nezabudnite najskôr spustiť kód, aby ste zistili, čo je zlé, a potom ladiť a opraviť chybný kód. Je to oveľa jednoduchšie, ako písať kód od začiatku. Všímajte si indície, ako sú častice, ktoré vám pomôžu usmerniť vás. Fantastický slovosled. No, o čo ide? Tento svet je iný ako predchádzajúce, pretože v predchádzajúcich hodinách kódu v Minecrafte sme museli všetko vymysleť sami od začiatku. Tu na budeme mať nejaký kód, niečo už naprogramované, ale bude to naprogramované špatne. To znamená, že nebude to robiť to, čo to robiť má. A my ako programátori to budeme ladiť, to znamená najprv to spustíme, pozrieme sa, čo sa tam deje a zistíme, kde je chyba, opravíme to a pustíme a uvidíme, či to bude fungovať. To sa volá ladenie. Takže poďme na to. Prvá úloha bude asi tu na, vidíte, prehľadajte miestnosť kvôli časticiam, tým zlatým, tu máme častice, ale tu máme aj stránku, tak si ju zoberieme. Stránku z denníka, zápis číslo 2, študovňa. Drahý denník, konečne som našiel cestu von z podkrovia, ale uviazol som v tejto podivnej knižnici. Mali by sa rozhodnúť, či je to študovňa alebo knižnica. Verím, že veľké zrkadlo skrýva viac, ako sa zdá. Je to skutočne zrkadlo alebo okno do inej dimenzie. Bez ohľadu na to nemám inú možnosť, ako ísť dopredu a zistiť, kam ma to zavedie zavrieť. Takže poďme na to. Ja si prehodím tento diár, alebo ten stratený denník si ho dám ďalej preč z ruky, aby mi nezavadzal. No a keď sa pozriem teda po tej miestnosti a nasledujem teda častice, tak vidím, že tu, áno, tu je to tlačítko. Keď ho chcete stlačiť, musíte sa na neho pozerať, tak aby krížikom ste na neho ukazovali. A vidíte tú jemnú čiernu čiarku, hej, to je na PCčku, to tak je, toto ohraničenie, čiže vtedy môžem interagovať, kliknúť na neho pravým tlačítkom. Takže poďme na to, prvá úloha. No, tu mám, toto je prvá úloha. Toto je hlinená guľa. Ono takto to moc jasné nie je, ale vidíte, stlačením klávesy C začnete programovať. Tak stlačím klávesu C. Tadá. Presunte hlinenú guľu. Tu máme napísané, čo máme spraviť. Tu na šedohor ešte ja sa to vlastne takto trošku sa dám na bok, aby som to celé videl. A ja by som tu navidel všetko, čo programovať mám. Presunte hlinenú guľu do zlatého bloku, to je tento tu. Ak potrebujete pomoc, interagujte so žiarovkou, to je tu kliknutie zobrazím nápovedu. Skúste spustiť predvolený kód a zistite, čo sa stane, potom vykonajte všetky zmeny, ktoré potrebujete na vyriešenie hádanky, to sa nazýva ladenie. Priložený vzorový kód je, to je toto tu, je nefunkčný, môžete ho opraviť, naladte kód tým, že ho spustíte, aby ste videli, čo robí, a potom ho upravte na správne riešenie. Tak kliknem na mene, nech mi to tam nezavadza.
Takže už pozriem sa na to počas spustenia, hej, to je jasné, že toto, keď spustím toto zelené tlačítko, tak všetko, čo je vnútri tohoto zeleného bloku sa spustí, hej. Takže čo sa urobí? Prvé, clay ball move up, hej, hlinená gula, nech sa posunie hore o 3, potom sa ma posun doľava, clay ball move left by 2 and clay ball move down by 3. Takže, hej, čo pôjde hore? 3, pôjde doľava 2 a pôjde dole 1, 3. Takže nám už je jasné, že to pôjde špatne, ale tak vyskúšame. Hej. Hore 3, dole, tak. A vidíte, keď to nefunguje správne, tak je tu ten zákaz, alebo ako by som to nazval. Takže poďme na to, ideme opraviť kód a čo musíme teda spraviť. Nuž asi to pohnúť kam? Doprava. Hej, a to je celé, to je, odladili sme kód. To je riešenie tejto úlohy veľmi jednoduché. Hore. Hádanka vyriešená. Môžeme ísť na ďalšiu hádanku. Ďalšia hádanka nie je až taká jasná, hej, pretože nič tu takého nevidím, ale stále prehľadajte miestnosť kvôli časticiam. A keď to prehľadávate a ste pozorní, zistíte, že na druhej strane, to je ako keby zrkadlo, hej, tam vidíme tie častice blikať. Hej, oni blikajú tam, kde sú lampy. Hej. Tu nám to blikajú častice, tu aj tu. A zároveň, keď ste veľmi pozorní, tak sa pozrite, tu mám 3. 3 mám tekvice, ale tu mám 5. Ale o tom potom. Takže čo musíme urobiť teraz? Tie častice blikajú pri lampách, takže musím jediné čo spraviť, poprepínať, pretože tu bliká na všetkých troch. Tak 1, 2, 3. To bola druhá úloha. Vyriešené. Ideme na tretiu. Tretia úloha, ako som hovoril, spomínal predchádzajúcej, keď sa pozriem do zrkadla a sem, tak vidíš, že tu mám 3 tekvice, ale v zrkadle mám 5 tekvíc. Keď ja to pustím, tak to sa postavím, poď hore, tak. A samozrejme vidím, že tu mám tento zelený jemný rámik, aj tu je zelený jemný rámik, ono ho až tak dobre nie je vidieť, a to znamená, to nám naznačuje, že tam niečo chýba. Poďme si spustiť ten kód a uvidíme, čo to urobí. Tekvice nad krvom v zrkadle sa nejako líšia od tekvíc v tejto miestnosti, pokúste sa ich zladiť, hej, takže takto spustíme, rovno to spustíme a uvidíme, hej, kurzor mu modrá, to znamená, že pôjde doľava, do modru o 1, postav tekvicu o 1, postav tekvicu o 1, postav tekvicu, poďme. Niečo nám tam chýba, to znamená, chýba nám tam prvá tekvica a posledná tekvica. Takže mohli by sme, čo tam potrebujeme teda spraviť, keď tam chýba prvá, tak by sme, ako prvý krok by sme mali čo? Dať tekvicu. Pohneme sa doľava, dáme tekvicu, pohneme sa doľava, dáme tekvicu, pohneme sa doľava, dáme tekvicu, pohneme sa doľava a na konci nám, koľko ich tam máme? 1, 2, 3, 4 tekvice, máme ich mať koľko? 5. Takže by som to mohol robiť takto. A tento program by fungoval. Ja nebudem ho teraz naschvál púšťať, pretože kebyže ho pustím, tak nám to fungovať bude. Ja chcem, ale keď sa pozorne pozriete, vidíte, tu máme, že opakovať 4 krát, tu máme nový blok, ktorý môžeme použiť. A keďže my sme múdri a leniví, to sa tak hovorí o programátoroch, tí by mali byť múdri a leniví, pretože sú leniví opakovať nejaké veci, tak sú múdri natoľko, aby vedeli, ako sa tomu vyhnúť. Hej. Čiže my zoberieme vlastne to opakovanie. A čo budeme opakovať? Nuž, budeme opakovať, položíme tekvicu a posuneme sa doľava. A koľkokrát potrebujeme tých tekvíc dať? 5. Áno. Aj toto by nám malo fungovať, pretože 5 krát bude opakovať, že daj tekvicu a posun sa doľava. Toto môžeme odhodiť. A môžeme to spustiť. Samozrejme, programátori, tí profesionáli sa môžu chytať za ruky, teda za hlavu, pretože sa to dá urobiť ešte aj ďalšími spôsobmi. To je tá dobrá vec na tom programovaní, hej, že môžeme to urobiť aj takto, takto a takto. Pretože čo nám urobí tento program je, že vlastne ten posledný krok už nepotrebujeme. Nepotrebujeme sa posúvať ďalej doľava.
že môžeme to urobiť tak, že najprv dáme tekvicu a budeme 4 krát opakovať, hej, posun sa doľava a daj tekvicu. Hej, toto je tiež validný kód. Tento tu, aj tento tu. Aspoň to ja dúfam. Ale pustím tento. Hej, čiže 5 krát opakuj, daj tekvicu a posun sa doľava. Na konci samozrejme ten posledný krok, ktorý urobíme, že posun sa doľava je zbytočne, už by v programe byť nemusel. Ale môžete sa s deťmi o tom porozprávať. Čo si myslia? Ako je to lepšie? Čo sa im viac páči? Tak poďme na to, pustíme to. Čiže 5 krát opakuj, daj tekvicu, posun sa doľava. A ako som naviedol deti na ten cyklus, no tak sme sa pozreli na ten pôvodný kód a nahlas sme si hovorili, a čo musím urobiť? Hádanka vyriešená. Čo musíme urobiť? Dáme tekvicu a posunieme sa doľava. Dobre, a potom čo urobíme? Dáme tekvicu a posunieme sa doľava. Takto sme si to nahlas všetci opakovali a potom však to opakujeme, to isté, tak poďme to zopakovať v rámci cyklu. Hej? Dobre, ďalšie. Toto máme vyriešené, poďme na ďalšiu hádanku. Takže ďalšia hádanka, čo je tu ďalšia hádanka? Tu nám svieti nám častice, máme prejsť k zrkadlu a zrkadlo sa nám rozbilo. 7 rokov nešťastia? Dúfam, že nie. Takže čo tu máme? Tak, toto je taká zaujímavá, celkom zábavná záležitosť, však možno celé je to zábavné. Častice nám blikajú to, čiže tu nám najprv musíme ísť k tejto páčke a stlačiť ju. Tak, dobre. No, ja sa tuto postavím hore a poď. Ale no tak, ups. Aby sme to všetci videli. Čo som robil s deťmi? Povedal som im, že dobre, tak chvíľku sa na to pozrieme a zistíme, že čo sa tam deje. Hej. A keď sa pozeráte pozorne, tak zistíte, že modrá sa rozsvietí, potom sa rozsvietí fialová, potom žltá a na konci oranžová. A toto sa opakuje, táto sekvencia sa opakuje. Zároveň pozorné oko diváka môže zistiť to, že keď sa pozeráte dole na tie koberce, ktoré sú pred jednotlivými s lampami, vidíte, tu je jeden, tu je dva, tu sú tri koberce a tu sú štyri koberce. Čiže to nám tiež naznačuje, aká má byť tá sekvencia. Čiže sekvencia má byť modrá, fialová, žltá, oranžová. No problém je ten, že tam sú páčky, ale my nie sme takí rýchli, aby sme sa prehodili zľava doprava medzi tými páčkami sami. Na to tu máme týchto rýchlych rytierov. No ale vyskúšame kód. A kód je: všetky 4 páky sa musia veľmi rýchlo prevrátiť v správnom poradí, aby sa otvorili dvere. Nachodujte Speedy Knighta, rýchleho rytiera, aby za vás rýchlo potiahol páčky. Priložený vzorový kód je nefunkčný, to už vieme. Môžeme ho opraviť. Tak poďme sa na to pozrieť. Spustíme kód. Modrá. A už je to špatne. Už je to špatne, pretože tá sekvencia je zlá. Ako sme si povedali, že tá sekvencia má byť? Dáme si C-čko. Takže sekvencia by mala byť modrá, potom by mala byť fialová, tak ju presunieme, hej, fialová. A potom žltá a posledná je oranžová, keď sa nemýlim. Čiže toto je vlastne ten náš kód. Iba jedna sekvencia, ktorú sme odpozorovali. Tak to pustíme. Modrá, fialová, žltá a oranžová. Izba vyčistená, študovňu sme zvládli, môžeme ísť do ďalšej miestnosti a za ďalšou úlohou. Čiže to sme mali, koľko sme spravili úloh? Prvá bola, toto bola prvá úloha, lampy bola druhá, tekvice tretia a toto bola štvrtá, ak sa nemýlim. Tak poďme na piatú úlohu. No a sme pri piatej úrovni, alebo úlohe, a sme v kuchyni. Pozrite sa, to je perfektne správne. Tu máme fešačika, zombíka, kuchárika. Ale poďme pohľadať, kde je tá stránka. To je strana. Áno? Takže použijeme šup. OK, kuchyňa. Drahý denník, dnes som sa narazil na veľkú jedalenskú časť. Tu som našiel desivé stvorenie, ktoré sa zjavilo v kuchyni a zdalo sa, že si nevšíma moju prítomnosť. Keď som nabral odvahu porozprávať sa so šéfkuchárom, len stonalo chlieb. Odvážim sa pomôcť tomuto strašidelnému kuchárovi. Možno, ak to urobím, môže mi ukázať cestu von.
Tak poďme sa aj my odvážne porozprávať s týmto zombíkom. Normálne by sme mali pred zombíkmi utekať v Minecrafte, ale tento je milý. Takže klikneme na ňo, aj tu na vidíte tú paprčku, nám ukazuje, klikni na mňa, klikni na mňa. Chlieb. Aj nám hovorí chlieb, hotovo. Takže evidentne, logicky ideme uvažovať, čo asi ten kuchár chce. Chce urobiť chleba. A tu máme nejaké, máme tu obilie, máme tu mlynček na obilie, tu máme asi, to je asi, ja neviem, to je, čo to je, cukor, neviem, a pec. Takže tu je postup, že ako sa to, aké je správne poradie, lebo keď ja to pustím, tak spustíme kód, dám C-čko, a veľmi pekne je to správené, pretože nie sú tam nejaké príkazy, sú tam obrázky, hej, harvest wheat, make dough, bake into bread and mill wheat. Ja to mám po anglicky, možno vy to budete mať po slovensky, neviem. Ale každopádne, keď to pustíme, to špatne, pretože čo robí kuchárik? Ide podľa programu, zoberie obilie a ide s obilím priamo robiť cesto. To je špatne, pretože keď sa popozeráme po miestnosti, tu je návod. Čiže najprv musíme zobrať obilie, ktoré pomleme, tú múku použijeme, urobíme cesto a dáme to do pece. Ne? Čiže stačí sa pozerať. A náš kód bude teda aký? Dáme C-čko. Čiže najprv harvest wheat to máme, ale potom mill wheat. Áno, toto má ísť na druhé miesto. Make dough, to je urob cesto a bake into bread. Hej, upiecť ho v trúbe, alebo teda na krbe. Myslíte si, že to je kváskový chleba? Tak sa poďme na to pozrieť, dám C-čko a spustím ten náš program. Kváskoval si, zombík? No poď, zober to, poď, neboj sa. Tak, má múku, urobí cesto a šup s ním. Výborne, hádanka vyriešená, máme chleba. Poďme na tú ďalšiu. Ďalšia hádanka. Stlačte klávesu C a začnite programovať. Otvoril sa nám, za kuchárikom sa nám otvorila táto stena a tu vidíme dom. A jak sa na nás mračí, s otvorenými ústami a tu nám chodia nám rôzne kuchárikovia na táckach. A toto bola celkom zábava, sme s deťmi pozerali, lebo ja som to mal na veľkej obrazovke a oni každý mali svoj počítač, že robili a na tej veľkej obrazovke, že najprv dobre decka, pozrite sa, že čo tam bude asi treba. Kto na to príde? Bez toho, aby sme stlačali to C-čko. Že čo tam vidíte? Že aké rozdiely ste tam našli? Tak po chvíľke na to došli, že áno, že tam sú nejaké, že idú s jablkami troma, ďalší sú 4 ryby a hore sú dvakrát hubová polievka. Tak pozrieme sa, čo robí, čo je vlastne zadanie. Stlačte klávesu C. Hej. My sme si totiž, musím sa priznať, my sme si to vôbec nečítali. Dom je hladný a čo lepšie ho krmiť ako jablka, losos, hubový guláš. Pozrite si, či by ste mohli zistiť, koľko z každej položky dom vyžaduje. Priložený vzorový kód je nefunkčný. Áno, dobre, tak ho spustíme. Takže pozrieme sa, máme tu 1, 2, 3, 2 jablka a 1 ryba, alebo koľko to bolo? Dom nám tu trošku papá. Ne, to teda nechcem jesť, to je špatne. Čiže 2 jablka a 1 ryba. A koľko sme si povedali? Ešte raz sa pozrieme na to. Počkáme si celú tú sekvenciu a ideme znovu postupnosť. Takže 1, 2, 3 jablka, 1, 2, 3, 4 ryby a dvakrát rybový guláš. Čiže 4 jablka, nie, 3 jablka. 3 jablka, 4 ryby a ešte nám tam niečo ostalo, áno. Čo? Dvakrát ten gulášek. Alebo ako sa to je, hubové mushroom stew, hubové ragu. 1, 2, 3, 4, no tak, to. Trafili sme, nepomýlil som sa, čo myslíte? Prežúva. Hádanka vyriešená a už máme pekný, šťastný dom. Poďme na ďalšiu hádanku. Tu máme ďalšiu hádanku. A toto je taká zapeklitá. Toto bolo najprv, ježiš, to bude ťažké a neviem čo, ale nakoniec to vôbec ťažké nie je. Tak sa poďme pozrieť na to. Ja sa teraz na chvíľku prepnem do kreatívu, aby sme si to aby sme to videli aj zhora. Hej. Takže tu máme takýto stôl. Mám tu
creepera, skeletona, zombíka a vydeskeletona. Aj keď neviete, to je vydeskeleton. Zároveň tu je obrázok, na ktorom máme nakreslené, kto má čo rád. Hej, creeper má rád zelené stehienka, skeleton kostičky, zombík má rád skazené meso a vider kostlivec má rád nejaké tuto čierne rybičky, alebo čo to je. No ale keď sa na to pozriete, hej, tak je to pomiešané, pretože aha, vider skeleton tu má zelené stehienko a podobne. Čiže keď dám C-čko, tak sa mi tu povie čo. Zdá sa, že zombie šéf kuchár dá každému nesprávne jedlo. Vyhľadajte v kuchyni menu a uistite sa, že každý skončí so správnym jedlom. Na koniec kódu ladenia stačí pridať jeden blok. To už je nápoveda veľká. Hej. Priložený vzorový kód je nefunkčný a tak ďalej. Hej. Čiže vieme, nám to hovorí, že už stačí iba jeden blok pridať. No ale poďme sa na to pozrieť, aký. Hej. Čiže ja to pustím a čo sa tu urobí? Tam je, že swap, hej, že vymeň, takže vymení sa jedlo tu aj tu a tieto dvaja majú stále zlé jedlo. Hej, čiže čo mám urobiť? Prvé sa vymení modrá, keď sa na to pozrieme, modrá a potom ide fialová. Čiže keď sa vymení modrá, tak to bude mať kostlivec, bude mať svoje kostičky a keď sa vymení fialová, tak aj creeper bude mať svoje zelené stehienko. Ale toto zhnité meso tým pádom skončí pri vider koslivcovi a čierna ryba skončí pri zombíkovi. Takže ešte tam treba, keď sa na to pozriete, tá čierna ryba má ísť k vider koslivcovi a zhnité meso zombíkovi. Takže ešte musíme vymeniť čo? Žltú. Áno, čiže vymeníme pekne žltú. A ináč to je pekne vidieť, hej, že keď ja to pustím ešte raz, to v tomto leveli mi veľmi pomohlo, že sú tu tie fajočky. Toto je správne, tieto dve sú nesprávne. Takže určite, keď tieto dve sú správne, tak už ich chytať nebudeme. To je pravidlo, čo funguje, tak nechytaj. Keď to funguje, tak sa toho nechytaj. Murphyho zákon. Takže už budeme vlastne mať iba tú žltú. No tak poďme to rýchlo spraviť. Nech im to nevychladne, hej. Paráda. Aj ten. Výborne, izba vyčistená. Kuchyňu sme zvládli a môžeme ísť do ďalšej miestnosti. No a sme v ďalšej miestnosti. Poďme si nájsť knihu. Teda stránku z knihy, tá je tu. Salónik. Stránka denníka Salónik. Veľké dvere vo vstupnej hale vyzerajú, ako by mohli vyviesť zo sídla. To je ten strojový preklad. Ale ako ich človek otvorí? Mohla by tá šachovnica odomknúť dvere? Určite tu musia ležať nejaké indície. Som až príliš ďaleko na to, aby som sa teraz vrátil. Dám zavrieť. OK. Ináč, keby ste teda nevedeli, objavili sme sa tu. Odtiaľto sme prišli. A tá stránka denníka bola rovno pod nami. Ale môžeme zísť aj takto po schodu. A tu bola tá stránka denníka. Takže poďme na to. Máme dve, hľadať častice, takže tu máme jednu časticu, alebo tá častice pri tlačítku a tu je ďalšie tlačítko. Tu si môžeme vybrať, ktorú úlohu budeme robiť skôr. Poďme urobiť najprv túto. A tu máme ešte šachovnicu, máme tam väžu a máme tam strelca na tejto šachovnici. Dobre, tak poďme urobiť túto. Ja to stlačím a tu sa nám objaví obrázok, ale piesty nám ho rozbijú. Piesty nám poposúvajú nejaké bloky a my teraz vlastne musíme povedať, ktoré piesty by sa mali vysunúť, v akom poradí, aby sme dostali späť ten obrázok. Keď si dáme C-čko. Zdá sa, že obrázok bol zakódovaný. Pozrime sa, či sa nám podarí zatlačiť bloky, aby sme dali obrázok späť do poriadku. Priložený vzorový kód je nefunkčný. Vážne? Dobre, takže tu máme počas spustenia žltá, zelená, červená. Čiže žltá, vysunie sa, zelená a červená. Dobre. Vysúvajú sa všetky bloky naraz. Všetky piesty naraz. A to je vlastne, keď je tam voľné miesto, ako je napríklad tu, tak sa nám to celé posunie. Tí moji tam chvíľku špiritizovali, že dobre, ja hovorím, že
Čo ide prvé, jo? Že žlté, ja že výborne, a potom čo, zelené, ako zelené tam nemôže ísť, zelené to dáš späť tak, ako to bolo predtým, hej? Ako predtým, než si zatlačil so žltou, hej? Čiže nemôžeš dávať jednu a tá ďalšia je tá farba, ktorá je oproti, pretože to iba prepína zľava doprava, alebo z hora dole, hej? Čiže nemôžu byť tie, čo sú protiláhle, tie nemôžu ísť za sebou. Hej. Čiže keď dáme žltú, čo sa stane? Keď dáme žltú, vysunú sa nám tieto piesty, to znamená, že celý tento horný blok sa posunie o jedna doľava a tu nám ostane voľné miesto. Čo má ísť potom? Nuž, asi modré, hej? Pretože keď chceme zaplniť to miesto, ktoré nám tu ostane, tak posunieme modrú. Modrú zatlačíme, to znamená, tieto pôjdu hore a otvorí sa nám miesto, potom bude tu nám bude voľné, čiže posledná sekvencia bude ktorá? Keď je tu na voľné, zelená, hej, zatlačia sa tieto piesty a pôjdu doľava. Ináč to bola kedysi taká super hra, tiež tam bolo číslo od 0 do 15 na takom, koľko to bolo, 4x4, taká hracia plocha, ste posúvali tie kocky s tými číslami. Takže poďme na to, povedali sme si, že to je zelená tam, zelená ide posledná a žltá ide ako druhá, hej, či červená. Čiže najprv je žltá, potom je červená, potom je zelená. Ešte raz si to pozrieme, tak ja sa dám takto. Čiže žltá, pôjde táto. Povedali sme si, nemôžu ísť za sebou tie, ktoré sú protiláhle. Čiže musí ísť buď červená alebo modrá, ktorá pôjde. Červená nie, právne, tá musí ísť tá modrá. Takto. Som sa skoro pomýlila ja. Hej, čiže pôjde žltá, modrá, zelená. Poďme na to. Tadá. Výborne sa nám to podarilo. A bác. Hej. Ideme, toto je král, figurka kráľa, tak klikne na ňu práve tlačítko. Hádanka vyriešená. Zároveň sa nám tam pozrite, čo sa tu stane. Král berie strelca, čiže na to miesto, kde bol ten strelec, sa postavil kráľ. A poďme na ďalšiu hádanku. Ďalšia hádanka, tu máme práve tlačítko. A tu máme nejaké, že resetovať. A tu sa nám tu nejaké... Zas tu mám nejaké rámiky. Rámiky. A aké máme zadanie? Zdá sa, že v hornej časti knižnice niečo zistíte, či môžete vytvoriť spôsob, ako sa tam dostať. No, tu na je čítanie s porozumením. Toto je tento, na tejto úlohe sa mi páčilo to, že vlastne nie je tu, že cieľ je, úloha je dostať sa sem hore. Hej. To znamená, to, čo tu nám postavíme, máme tu postaviť nejakú štruktúru, nejaké bloky, ktoré nám umožňujú sa dostať hore. Môžu to byť napríklad aj tieto, ktoré sú tu nakreslené, hej, alebo nemusia. Hej. Môžeme to urobiť aj niekoľkými spôsobmi. Hej. Dáme si C-čko a spustíme ten kód. Hej. Čiže čo sa tu urobí? Dá sa blok. To sa nám nejak nepáči toto. To nám nepomôže. Hej. Potrebujeme niečo takého, pretože o čo ide? Potom sem sa môžem postaviť a ja vlastne po tých blokoch mám vyskákať hore. Ne? Takže musím sa tam nejak dostať. Toto nám nepomôže, toto je špatne. Takže ja dám reset, aby mi to tam nezavadzalo, a poďme programovať. No a toto, keďže je tu napísané, máme sa dostať hore, nemusíme postaviť tú štruktúru, ktorá tam je, tak je veľmi veľa rôznych spôsobov, ako to spraviť. Samozrejme, to môžeme robiť pracne po jednom bloku, alebo môžeme zase použiť cyklus. Skúsme použiť najprv nejaký cyklus. Hej. Toto môžem dať celé preč, to sa mi potrebujem, že 1, 2, 3. Dáme si to, opakuj mi 3 krát a opakuj mi to, že daj blok a čo? A posun sa hore. A hore je čo? Hore je ktorá farba? Musím sa pozrieť. Oranžová. Hej. Čiže daj blok. No a posun sa o jedno hore. A zároveň sa ale posun aj o jedno doprava. Hej. Takto.
No a poďme si to vyskúšať. To je to, je to. Ideme ladiť, hej, spustíme, uvidíme, či to urobí to, čo chceme. Čiže trikrát urobíme tuto také schody. Jeden, dva, tri. Tak. No a teraz, môžeme, teraz už som v dobrej výške, hej. Super, no keby som to dal ešte o jedno vyššie, tak je tu na schvál. Oni sem na schvál dali vlastne, asi neviem, či to na schvál, ale podľa mňa, hej, na schvál sem dali túto dosku. Čiže kebyže to je ešte o jedno vyššie, tak ja už taďal neprejdem, pretože je tu táto doska polovičná, takže sa tam nezmestí. No dobre, poďme pokračovať. A teraz ešte potrebujeme urobiť 1, 2, 3. Môžeme ísť ďalej. Takto. Ale ako to spravíme? Tak by sme mali ísť o jedno nižšie, pretože sme už dosť vysoko, takže choď o jedno nižšie. A čo urobíš? Daj blok a posun sa. Napríklad takto. Je to taký špinavý kód, hej, nie je to úplne ideálny kód, ale splní svoj účel. Toto som spravil špatne. Prečo? Pretože keď to tam dávate zľava doprava, tak on automaticky tam dá nulu. Čiže ja musím, nesmiem zabudnúť, že hej, počúvaj ma, musí sa posunúť nejaké číslo. Tak vyskúšame to. A teraz dole a dávaj bloky. Jeden, druhý, tretí a štvrtý. Prečo tam to bolo cinklo? No už pretože som opakoval 4 krát, daj blok a posun sa doprava. Čiže vlastne tento opäť, tento posledný posun je zbytočný, ale mne by to stačilo aj 3 krát. Čiže ja čo mám urobiť, ja teraz môžem potom pekne jeden, takto vyskákať hore a to prejsť a stlačiť tu na tú kráľovnu. Ja to môžem urobiť aj tak, že to dám iba 3 krát, napríklad. A sa mi to resetlo. No, vidíte. Sa mi to resetlo. No, nevadí, už to nebudeme tu s tým šaškovať. Riešenie máme, hej. Chcel som vám povedať, že je úplne jedno, ako to postavíte. Musíte to postaviť takým spôsobom, aby ste sa dostali sem hore. Hádanka vyriešená a kráľovna berie väžu dobre. Tak poďme na ďalšiu hádanku. V ďalšej hádanke tu máme, vidíte, častice na tomto koberčeku. No ale čo? A teraz zrazu tu sa mi, tu mám torty a mám tam nejaké cedulky. Tak poďme najprv k tejto torte. Kráľovské narodeniny 1. apríla. Tu je torta, ktorú bohužiaľ nemôžem jesť. Kráľovské sú 1. apríla a tu nám čo svieti. Narodeniny kráľovnej 4. mája. Nož, čo to asi znamená? Keď sa postavím sem, tak vidím, že zrazu môžem hýbať kráľom aj kráľovnou. A tu mám mesiace, január až máj. A tu mám čo? 1., 2., 3., 4. Tak skúsme najprv tú kráľovnu. Tá bola 4. mája. Takže urobíme program na kráľovnu. Tu mám kráľovnu. Potrebujem ju dostať na 4. mája. No kde to asi je? Tak máj máme tento stĺpec a 4. je tento riadok. Tento. Znamená, kde sa nám to pretína? Na tomto políčku. Takže sem musím dostať kráľovnu. Tak, pozrieme sa na to. Cčko. Kráľa zatiaľ nebudeme riešiť. Najprv si zistiť, aby sme tam mali tú kráľovnu. Čiže kráľovna tu mám, že vyskúšame kód. 1, 2... to nie je špatne. Dobre, ináč, že neviem, čo sa stane, keď kráľovna pôjde tam, kde je kráľ. Vyskúšame to len tak zo srandy. Hej, čiže sme videli, že to nie je to správne. Ako na konci tá kráľovna skončila na 4, ale potrebujeme, aby bola na máji. Hej, čiže musí ísť 1, 2, 3, o 4 doprava. Čiže o 4 žltým smerom. Čiže nie 2, ale 4. No vyskúšajme. Pôjde to? Nepôjde. Aha. No a čo teraz?
nám tam stojí král v ceste. Čiže to už iba jednoducho to vymeníme. Tak najprv sa posuneme o jedno hore a potom sa budeme posúvať doprava. Hej, s touto kráľovnou ladíme. Hej, skúšame, funguje to, nefunguje. Výborne. Len král. Král. Ešte krála musíme dať správne. Král má byť kde? 1. apríl. 1. apríl. Kde máme apríl? Máme tu. Čiže, aha, už nám to pozrite, tu už nám to aj svieti, čiže sem. Pretože som niekoľkokrát skúšal a nevspravil som to správne, tak už tá hra mi radí. Ne? Dobre, takže kráľa musíme dostať na tamto miesto. A to znamená, že kráľ pôjde modrou. Dáme ho, že chod najprv doľava. Nemôžeme ísť priamo hore, pretože tam už stojí kráľovná. Ne? Čiže o jedno choď doľava. Tak. A potom choď veselo, král, move king, posun krála, oranžovou, koľko? 1, 2, 3, 4. Tak, 4. No a poďme si to vyskúšať. Takže kráľov na 1 dopredu a 4 doprava. Prvá tortička a kráľ o 1 doľava a 4 hore. 2, 3, 4. Tadá! Izba vyčistená, salónik. Trofej odomknutá, zelená cesta dokončená. Super, ale pozor, to nie je všetko. To vôbec nie je všetko, pretože... Doktor Brejkovský, aha, ahoj ešte raz. Dá sa, že ste to zvládli, podarilo sa vám prejsť cez sídlo. Bravo, vedeli sme, že to dokážete. V skutočnosti sme s tým počítali. Pozor na to. Aha, čo to tu je to? To je Raskal, je tam Raskal, je tí Banshi, aj, jak sa volá tá tretia, Pixi, táto tretia, a štvrtá, a ešte jeden tam bol, neči Paskal, je tí, to je jedno, to sú proste tí časoví agenti z hodiny kódu 2021 z Timecraftu. Nakoniec sa zistilo, že oni sú všetci nejakí zlotní. Vidíte, toto miesto je viac ako len sídlo, je to interdimenzionálne väzenie. Také, z ktorého sme nemohli uniknúť, ale vedeli sme, že vy na to prídete. Aha, prekvapenie, agenti času sú späť. Teraz ste to vy, kto bude v tomto sídle navždy uväznený. Užite si svoj nový domov. Ale našťastie... Tara sa tu objavila, Taru poznáme z predchádzajúcej hodiny kódu, ak ste nerobili hodinu kódu 2021, šup, okamžite, to veľká zábava tiež. Nie tak rýchlo, agenti času. Nikam nepôjdete, zobral som vám výtržníkom oddychový čas. Tara, možno by ste nás tu raz uväznili, ale už na vaše triky nenaletíme, portál je otvorený, nemôžete nás zastaviť, nemáte čas a ani my, s Bohom, ťuťmáci. No. Tento portál vedie k časovej guli, budú ho môcť použiť na útek. Jediný spôsob, ako zastaviť časovú gulu, je použiť chronokanón. Použite chronokanónov. Nebude trvať dlho, kým gulu nabijú, takže musíme rýchlo aktivovať obranu a zastaviť ich raz a navždy. Choďte. Tak poďme použiť chronokanóny. Raska nám to už píše. Á, časová gula, môžeme ju použiť na útek. Čo? A Drat je tu opäť ten otravný hráč. No a tu sa nám pekne otvorili chronokanóny. Všetky chronokanóny sú teraz aktivované. Pripravte sa na strelbu. Zavrieť. Takže poďme sa tu len tak zo zábavy trošku poobzerať. Hej, či tu máme tie chronokanóny. Tu sú chronokanóny. Tu je nejaký žltý. Tam máme zelený. Ups. Padol som. Nevadí. Či tu máme zelený. Žltý, fialový a zelený. A to je tyrkysový alebo aký. Tak tu máme sekvenciu. Vzadu sú fešáci, to sú tí naši nepriateľskí agenti. No a čo tu asi máme spraviť? Neviem, tak dáme C-čko a uvidíme. Jedám C-čko a potom sa toto tak zasekáva trošku. Každý kanón má svoju vlastnú farbu lúča. Aktivujte kanóny v rovnakom poradí, ako farebné krúžky obklopujú časovú guľu. Takže keď sa na to pozriem, čo tu mám? Žltá, tyrkysová, fialová, zelená. Lenže keď to skúsime, tak pôjde najprv čo? Žltá. Nič sa nestalo.
Hej, tá Tyrkysová zmizla. Á, špatné poradie. Vidíte, a keď sme zasiahli toho agenta, tak padol, no, alebo ten lúč, hej, tak padol ten agent. Ale kód je špatný, nie je funkčný. Takže ktorá farba ide zvonku? No prvá ide tá Tyrkysová, že? My hovorili, Tyrkysová ide prvá. Ďalší ten lúč, ťažko sa to, treba dobre sledovať. Hej, to je, vyzerá to, že je to zelený. Hej, potom ide žltý a po úplne vnútri je fialový. Hej, takže takto by to malo byť. Tak poďme to vyskúšať. Tyrkysová. Dobre. Zelená. OK, žltá. Vynikajúce a fialová. Takže zvládli sme to, tie ochranné vrstvy sme zlikvidovali a hádanka vyriešená. Chytili sme všetkých časových agentov. Nedopadne to s nimi dobre. Čo sa to tu deje? Dokázali ste to, naozaj ste to natreli tým agentom času. Alebo by som mal povedať, naozaj ste tých agentov natreli na tento čas. Haha, prepáč, stále pracujem na tom, čo nazývate humor. Agenti času tu zostanú, aby premyšľali o tom, čo urobili, pokiaľ ide o vás. Poďte so mnou, ukážem vám cestu von, tak poďme na to. Tatratatatatá. Gratulujem. Vaše programátorské schopnosti opäť zachránili deň. Kto vie, aké problémy by agenti času spôsobili, keby utekli z pozemku. Dobrá práca. Stále mi vŕta v hlave jedna vec. Tie stránky denníka, odkiaľ si myslíte, že pochádzajú? Tatratá. Máme ho tu. Padol na zadok. Toto je doktor Brejkovský. Boli odo mňa doktor Dodge Brejkovský. Tí časoví výtržníci ma tiež nalákali do tohto miesta. V skutočnosti som sa snažil utiecť celé týždne. Čokoľvek ste tam urobili, mi konečne pomohlo nájsť cestu von. Som rád, že ste v bezpečí a myslím, že nejaký čas nebudeme počuť o agentoch času. Teraz prosím, poďte odtiaľto. Toto miesto mi dáva 0 a 1. Prečo 0 a 1? Je to počítačová bytosť. 0 a 1, hej, vypnuté, zapnuté, byty, byt, zapnutý, vypnutý, základná jednotka počítačov, hej, prúd, nie je prúd, 0, 1, byt, jeden byt. Hej. Tak, doktor Brejkovský, čo sa týka tých miliónov smaragdov, dostaneme ich, čo myslíte? No jasne, že nie, prepáč, mladý, som na mizine, bude ti stačiť záchrana sveta a sušienka. Jasne, dáme si sušienku aspoň. Takže toto bola zelená cesta, ktorú sme práve teraz úspešne ukončili, koniec sveta. Hej, a v ďalšom videjku si potom pozrieme na žltú, ale ešte pozor, hej, čo sa to tam deje? Koniec? Dovie, uvidíme na budúce. Takže toto bola zelená cesta. Dúfam, že pomohlo, ak ste sa niekde zasekli a uvidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude o žltej ceste. Keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, zdieľajte, komentujte, keď máte nápady, keď som niekde náhodou aj ja urobil chybu, neviem, možno všetko mi nakoniec fungovalo, ale keď máte nejaké nápady, alebo že by ste to nejak ináč urobili, kľudne napíšte, nezabudnite sa pridať aj do našej facebookovej skupiny Minecraft na školy a no, nezabudnite dať odber. Dobre, čaute, ahojte, majte sa.